tajemstva. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som viac rešil vyšetnými slovami a skutkami a zanebávaním dobrého. Moja veľká vina. Preto prosím vás, slavenú Máriu vždy vám, všetkých anjelov a svätých i vás, bratia a sestry, nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a vyvedie nás do života večného. Amen. Ale Boh ho vzkriesil a zbavil múk smrti,
lebo ho nemohla držať vo svojej moci. Veď David o ňom hovorí, Pána mám vždy pred očami, lebo je po mojej pravici, aby som sa nezakolísal. Preto sa raduje moje srdce a môj jazyk plesá, aj moje telo odpočíva v nádeji. Lebo nenecháš moju dušu v podsvetí a nedovolíš, aby tvoj svätý videl porušenie. Ukázal si mi cestu života, naplníš ma radosťou pred svojou tvárou. Bratia, dovolte mi otvorene vám povedať o pravcovi Davidovi, že zomrel, pochovali ho a jeho hrob je u nás až do dnešného dňa. Ale on bol prorok a vedel, že Boh sa mu prisahol zaviazať posadiť potomka z jeho vedie na jeho trón. Videl do budúcnosti a povedal o Kristovom vzkriesení, že ani nebol ponechaný v podsvetí, ani jeho telo nevidelo porušenie. Tohto Ježiša Boh vzkriesil a my všetci sme toho svedkami. Božia pravica ho povýšila a keď od Otca dostal prisľúbeného Ducha Svätého, videl, ako sami vidíte a počujete. Počuli sme Božie slovo. Bohu ďakujem. Ochraň ma Bože, k Tebe sa utekám. Ochraň ma Bože, k Tebe sa utekám. Ochraň ma Bože, k Tebe sa utekám. Hovorím Pánovi, Ty si môj Pán, Ty, Pane, si môj podiel na dedictve a na kalichu, v Tvojich rukách je môj osud. Ochraň ma Bože, k Tebe sa utekám. Velebím Pána, čo ma múdrosť obdaril, v noci ma k tomu moje srdce vyzýva. Pána mám vždy pred očami, a pretože je po mojej pravici, nezakolíšem sa. Ochraň ma Bože, k Tebe sa utekám. Preto sa raduje moje srdce a moja duša plesá, aj moje telo odpočíva v nádeji, lebo nenecháš moju dušu v podsvetí a nedovolíš, aby Tvoj svätý videl porušenie. Ochraň ma Bože, k Tebe sa utekám. Každého človeka pripadne do týždňa 13 klamstiev.
Do akej miery je výskum pravdivý, to nevieme, ale že klamstvo okolo nás i v nás býva dosť, asi netreba dokázať. A v týchto dňoch sledujeme Ježišovo utrpenie a následne jeho zmŕtvych stanie, môžeme povedať, že aj pod jeho utrpenie sa v značnej miere podpísalo klamstvo. Judášov falošný voz, potom židovská veľrada, falošní svedkovia, ďalšie klamstva a ďalšie utrpenie. Pilát si umýva ruky, že nemá viny na krvi nevinného Krista a predsa ho vydá na ukrižovanie, teda ďalšia pretvárka. Potom Peter, ktorý sa niekoľko hodín predtým, než Ježiša zaprel, oduševňoval, že aj život za neho položí. Dnešné evanjelium nám približil, je straž v tej hrobe, ktorá je svedkom niečoho mimoriadného, nakoniec je však umlčaná zo strany veľrady a podplatení nútená, aby rozhlasovala klamstvo. Budete hovoriť, že v noci prišli jeho učeníci a kým sme my spali, oni nám ho ukradli. A keby sa to dostalo do uši vladára, my ho uchlákolíme a postaráme sa o vašu bezpečnosť. Bratia, sestry, klamstvo je v dejinách ľudstva takmer od počiatku. Od chvíle, kedy bol človek oklamaný v raji, sa usídilo klamstvo aj v jeho srdci. A človek sa k nemu neraz uchýľuje, hoci vždy prináša len utrpenie. Klamstvo je vždy stratou, najmä stratou dôvery. Ako zabolí srdce otca či matky, keď sa stretáva s klamstvom dieťaťa. Koľko raz trpí aj deti, keď sa stretávajú s klamstvom svojich rodičov, že nie sú voči ním pravdiví. Koľko utrpenia je v rodinách, keď sa klamú manželia navzájom a nie sú v sebe pravdiví. Každý chce niečo pre seba za cenu klamstva. Koľko utrpenia je vo vzťahu podriadený, nadriadený i opačný, keď sa cítia oklamaný, podvedený. Koľko utrpenia je v národoch, keď tí, čo v nich vládnu klamstvom, zavádzajú zverení. A pritom sa koľkokrát opakuje to, čo sme počuli v evanjeliu. Nebojte sa, my sa postaráme, aby ste boli čistí. Človek vo svojej prírodzenosti nesie túžbu po pravde. Tam, kde sa stretáva s klamstvom, vždy ho to bolí, lebo ho bolí to, čo patrí v podstate Božieho obrazu v nás. Boh je pravda. Vieme, ako má v sebe túžbu po pravde mladý, dospievajúci človek, keď sa stretáva u dospelých s klamstvom, dokáže byť veľmi kritický. Bez obálov je povedať syn alebo dcera svojim rodičom, v čom nie sú pravdy. Aj v oblasti viery nám nieraz povedia, čo si myslia o našej nábožnosti, najmä keď vidia, k čomu ich vychovávame a sami tak nekonáme. Preto my dospelí nesieme o to väčšiu zodpovednosť pri výchove, aby nielen naše slova vyznievali pravdivo, ale celý náš život. Mladí boli vedení tej pravde, kde sa zhodujú slova so životom podľa Božej pravdy. Jedine táto pravda prináša pokoj a šťastie každému. Na druhej strane tento štít Božej pravdy aj preventívne chráni pred rozličnými falošnými vplyvmi či reklamou, ktorá nás často láka uveriť. Ak by nám tento štít Božej pravdy chýbal, potom by sme videli dôsledky. Koľko mladých ľudí je zotročených
falošnými predstavami o láske, koľko ľudí žije v túžbe ľahko získať prostriedky na bezstarostný život, koľko ľudí sa hrne za peniazmi a myslí si, že peniaze vyriešia všetky problémy, koľko bolesti pramení z nekalených spôsobov rieši svoj život na úkor druhého. Z klamstva sa vždy zbiera krvké ovocie. Oklamaných a sklamaných životom máme už dosť. Bratia, sestry, klamstvo a diabol idú vždy spolu. Tak ako pravda, čestnosť, úprimnosť a Boh proti ním. Kristus nás pozval pravde, sme povolaní byť širiteľmi Božej pravdy vo všetkých oblastiach nášho života. Sme povolaní pozerať sa na veci v našom živote cez Krista, večnou pravdu. To je naša istota, tu i vo večnosti. Na zemi nie sme na to, aby sme robili pokusy, či predsa len nie je ešte aj iná cesta. Sme tu na to, aby sme prijali a žili jedinú pravdu, pravdu Kristovho Evanjelia. Pretože Kristus je cesta, pravda a život. K tomu nás nespozbudzuje svätý Peter. Mužovia i ľudskí a všetci obyvateľia Jeruzalema, sami viete, ako vám Boh potvrdil Ježiša Nazareckého mocnými činmi, divmi a znameniami, čo Boh skrze neho medzi vami urobil. Vy ste toho muža vydaného podľa vopred ustáleného Božieho zámeru a predvídania rukami bezbožníkov na kríži usmrtili. Toho Ježiša Boh skriesil a my všetci sme toho svedkami. Amen. Verím Boha. Otca všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, jeho jediného Syna nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Pilata, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil z osudných, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vstúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca všemohúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím Ducha Svätého, Svetu Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a život večný. Amen. Drahí bratia, sestry, v tomto radostnom veľkonočnom období hrúznejšie volajme Bohu Otcovi, aby On, ktorý láskavo vyslyšal modlitby a prosby svojho milovaného Syna, dobrotivo zhľadol aj na naše pokorné prosby. Za pastierov našich duší, aby im prezdieravo jedli duchovné stado, ktoré im zveril dobrý pastier, prosme Pána. Prosíme ťa, vyslyšaj. Za všetkých ľudí, aby sa skutočne tešili z daru Kristovho pokoja, prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás. Za našich utrápených bratov a sestry, aby sa ich zármutok premenil na radosť, ktorú im nik nevezme, prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás. Za naše spoločenstvo, za našu farnosť, aby sme s veľkou dôverou vydávali svedectvo Kristovom z mŕtvych staní, prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože, Ty vieš, že náš pozemský život je vystavený rozličným nedostatkom a námahám. Vypočuj naše prosby a príjmi modlitby svojich veriacich skrze Krista nášho Pána. Amen. Thank you.
raduje sa z Kristovho vzkriesenia a v nebi anjeli zo zástupmi svätých neprestajne spievajú na Tvoju slávu. Meno tvoje.
aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista.
Modlíme sa. Prosíme ťa, Bože, nech naše duše prekýpujú milosťou veľkonočných sviatostí, a keďže si nás priviedol na cestu večnej spasy, urob nás hodnými tvojim darom, skrze Krista nášho Pána. Amen. Milí veriaci, nasledujúca svätá omša bude vysielaná v priamom prenosi na nedeľu, keď bude druhá veľkonočná nedeľa. Pán s vami. I s duchom tvojim. Nech vás žehná.